Rokovanie akciovej spoločnosti Slovalko s výrobcom elektrickej energie o cenách, ktoré by mali platiť od 1. januára 2014, pokračovali aj v letných mesiacoch. Na svete je dohoda o budúcej zmluve. Slovenské elektrárne boli jedným z možných dodávateľov elektrickej energie pre akciovú spoločnosť Slovalko. Máme urobenú akúsi dohodu o budúcej zmluve, v angličtine sa to volá letter of intent, alebo nejaká dohoda, alebo list o zámere sa dohodnúť. Momentálne pracujeme na ostrej zmluve, ktorú predpokladám, že niekedy v auguste by sme mohli sfinalizovať a tá ostrá zmluva by sa mohla podpísať niekedy na jeseň. Takýto vývoj rokovaní dodáva spoločnosti celému regiónu veľkú dávku optimizmu. Som presvedčený, že Slovalko definitívne ostane, ale toto ešte neznamená, že máme všetko vyriešené. Ešte je veľa vecí, ktoré treba dotiahnuť. Napríklad potrebujeme sa dohodnúť s prenosovou sústavou na prenose elektrickej energie k nám a tak ďalej. Predpokladáme ešte aj niektoré úpravy v poplatkoch za prenos elektrickej energie, ktoré už boli takisto v médiách medializované. Je nejaký termín, ktorý vlastne je taký hraničný na tieto všetky rokovania, čo sme spomenuli? Samozrejme, hraničný termín je koniec roka, kedy by sme boli radi, aby od 1.1.2014 nová zmluva aj so všetkými podmienkami bola platná. Takže to je hraničný termín, ale predpokladám, že veci sa vyriešia a budú podpísané zmluvy niekedy v priebehu jesene tohto roka. Situáciu okolo kľúčových rokovaní najväčšieho zamestnávateľa v našom regióne budeme aj naďalej sledovať. V júni uskutočnili zástupcovia norského Hydra v akciovej spoločnosti Slovalko Audit, zameraný najmä na elektrolýzu a výrobu anód. V auguste ho nasledovala návšteva zameraná na monitoring opatrení. Monitoring sa uskutočnil v týždni od 12. do 16. augusta. This week we are doing a first follow-up of activities. Tento týždeň robíme prvé monitorovanie na základe plánu opatrení, ktorý vypracovalo Slovalko a spoločne diskutujeme, ako tieto opatrenia sledovať. Výrobu v Slovalku sledujem na pravidelnej báze jednak od nás z Norska a tiež na takýchto výjazdoch, kedy sa spolu s ľuďmi zo Slovalka viac venujeme detailom a snažíme sa zlepšovať produkciu. Momentálnu situáciu v Slovalku hodnotia členovia monitorovacej skupiny ako zlepšenú. We have much better control of many of the parameters in production and we see a stabilized. Máme oveľa lepšiu kontrolu nad mnohými výrobnými parametrami. Najmä v ostatných troch mesiacoch vidíme stabilizáciu prevádzky, čo je veľmi dobrým indikátorom zlepšenia práce. Samozrejme tiež diskutujeme o ďalších zlepšeniach na nasledujúce mesiace. We have seen that Videli sme, že počas leta začali týmy s množstvom veľmi dobrých aktivít na celkové zlepšenie výroby a teraz skutočne vidíme, že to prináša výsledky. Pre nás je navyše dosť prekvapujúce, že sa to deje v lete, pretože v tomto čase je mnoho ľudí na dovolenke a nemôžu sa tak venovať výrobe, no tu sa zdá, že je to naopak. Výroba sa v letných mesiacoch dokonca zlepšuje. Dvoje preteky slovenského pohára v cyklistike mládeže sa konali posledný júlový víkend v okolí Žiaru nad Hronom. Nedeľnejšie cestné preteky sa išli ako Cena Slovalka a spoločnosť bola ich hlavným sponzorom. Dvoje preteky slovenského pohára v cyklistike mládeže sa konali uplynulý víkend v okolí Žiaru nad Hronom. Sobotnejšia časovka jednotlivcov na trati Lovča, Dolná Trnávka, Dolná Ždaňa a späť sa išla ako cena primátora mesta Žiar nad Hronom. V kategórii mladších žiakov zvíťazil nitriansky cyklista Marek Bugár. Najlepší zo Žiarčanov bol štvrtý Matúš Černek. Medzi staršími žiakmi triumfoval Žilinčan Matúš Štoček. Pretekár žiarskeho cyklistického klubu MŠK Jakub Varhaňovský obsadil tretie miesto. Najsilnejšie bola v sobotu obsadená kategória kadetov, kde štartovalo 26 pretekárov. Najlepším z nich sa v konečnom účtovaní stal žiarsky cyklista Adrian Foltán. Bolo dosť teplo, preteky boli dosť náročné, pretože hneď po štarte mi fúkal do tváre protivietor. Ale spoločnými sílami s trénerom sme to dokázali a umiestnil som sa na prvom mieste. Ďalším žiarčanom na bedni bol tretí Kristián Zimány, štvrté miesto obsadil Henrik Haš. Aj v najstaršej kategórii juniorov zvíťazil v časovke Žiarčan Juraj Belan. Druhého Milana Holomeka z Trenčína porazil o 11 sekúnd. Trať sa mi páčila, boli tam vlastne otočky, čo mi vyhovovalo celkom, rovina a tak, časovku som trénoval. Ale ako v rámci nejakého sveta, to zase nejaký časovkár som není moc, nepovažujem sa za neho, aj keď som napriek tomu vyhral. Nedeľnejšie cestné preteky sa na trati Lutila Dérerov Mlyn, Janova Lehota Kosorín, Slaská a Lutila išli ako Cena Slovalka.
Kategóriu mladších žiakov vyhral Žilinčan Dávid Sikora, najlepším žiarčanom bol tretí Matúš Černek. Podobne ako v sobotu ovládol kategóriu starších žiakov Matúš Štoček z klubu CIS Žilina. Najlepší zo žiarčanov 10. Jakub Varhaňovský zaostal za víťazom o takmer 5 minút. Kategóriu kadetov nevídane ovládli domáci cyklisti, keď sa na stupne víťazov postavili len oni. Zvíťazil Matej Truban pred Kristianom Zimánim a Adrianom Foltánom. Matej Truban víťazstvom prekvapil, prvenstvo mu bolo zároveň zadosť učinením za nevydarenú časovku, v ktorej skončil až 17. Preteky boli podľa mňa veľmi dobré. Na túto trať som sa pripravoval, keď je to domáca trať. Bol som v úniku vlastne 65 km, skoro celý pretek. Nastúpil som hneď po prvom kopci. A superi boli dosilní, ale pomohol mi celý tým, takže vydržal mi ten nástup až do cieľa a vyhral som. Kristián Zimány predviedol v dvoch pretekoch na domácich tratiach vyrovnané výkony. Snažil som sa dojsť do 3 a kvalitne potrénovať na majstrovstvá Slovenska o týždeň. A vyšlo to včera na časovke 3. miesto a dneska v etape 2. Adrian Foltán po víťazstve v časovke obsadil v cestných pretekoch 3. miesto. Bolo strašne teplo. Museli sme všetci pretekári strašne veľa piť, ale pomocou týmu sme dosiahli výsledky, že prví traja žrčania boli na bedni. Kategóriu juniorov vyhral v nedeľu Martin Duben zo Žiliny. Po zdravotných problémoch na trati obsadil domáci Juraj Belan až 9. miesto. Máme za sebou podujatie v okolí Žiaru, dvoje preteky v sobotu a v nedeľu. Ako ich hodnotíte z pohľadu klubu? Tak som rád, že v prvom rade sa preteky vydarili po tej bezpečnostnej stránke, že sme nemali žiaden komplikovaný úraz ani zranenie. Počasie nám prialo, aj keď teda boli tropy, ale v podstate počasie bolo pekné, ideálne. Organizačne aj príslušníci polície, aj hasičský zbor zabezpečili nám preteky tak, aby bol plynulý priebeh tých pretekov a teší ma aj z pohľadu toho, že naši chlapci sa ukázali na domácej pôde v dobrom svetle. Som rád, že reprezentanti Slovenska potvrdili, ktorí sú naši chlapci v reprezentácii, tak potvrdili svoju výkonnosť. Veľmi ma potešil výkon Trubana v dnešnom cestnom preteku, ktorý dokázal byť od štartu 70 km úniku a s dvojminútovým náskokom prakticky prísť do cieľa a zvíťaziť, čo u tohto pretekára si považujem za obrovský úspech.